Okrem rôznych spomienkových osláv a pietných aktoch kladenia vencov si v našom regióne uctievame pamiatku hrdinov Slovenského národného povstania aj športovou aktivitou, takzvaným behom vďaky. V tomto roku pôjde už o jeho 18. ročník, ktorým si pripomenieme 79. výročie Slovenského národného povstania. Pre tých, ktorí sa ešte nezúčastnili, je to beh cestný 11 kilometrov po trase Senica, Prietrž, pamätník Slovenského národného povstania u Rehušov. Podujatie je plánované na sobotu 26. augusta so štartom 15:30 pri futbalovom štadióne v Senici. Na pretek je možné sa prihlásiť do 18. augusta. Má to výhodu v tom, že sú prihlásení, zvýhodnení na štartovnom a zároveň ako suvenír budú mať svoje meno na štartovnom čísle. Tí, ktorí sa nestihnú prihlásiť do toho 18., tak majú samozrejme možnosť zaregistrovať sa v mieste štartu do 15. hodiny. Súčasťou podujatia sú aj detské a mládežnícke súťaže, ktoré budú prebiehať priamo pri pamätníku Slovenského národného povstania u Rehušov. Tieto súťaže sú zaradené do Grand Prix Záhoria. Registrácia na detské a mládežnícke behy začína o 12. do obeda a ich štart podľa jednotlivých kategórií bude od 1. popoludní. Sprievodný program v podobe rôznych súťaží a kreatívnych aktivít pripraví pre deti Záhorské osvetové stredisko v Senici. Celé podujatie po dobehnutí všetkých športovcov, ktorí sa zúčastnili hlavných pretekov behu vďaky, vyvrcholí večerným programom. Večer začínajú o 18. hodine oficiálne oslavy, kde potom je možné posedieť si pri country hudbe, pri táboráku a vo veľmi príjemnom prírodnom prostredí. Samozrejme je pripravené občerstvenie a ďalšie veci pre všetkých návštevníkov. Účastníci sa teda majú opäť na čo tešiť, preto nezabudnite, v sobotu 26. augusta si príďte zašportovať na beh vďaky alebo aspoň podporiť svojich známych, ktorí sa na tieto preteky vydajú.